Máme tu nový rok, nový začiatok a ja vám želám všetkým, aby nový rok bol lepší než ten starý, ale on nebude sám o sebe, on bude iba vtedy, keď na tom budete makať, keď sa budete snažiť, keď sa budete rozvíjať. Chcem vám všetkým pekne zaželať, aby ste vybehli, nevykročili, vybehli tým správnym tempom, tým správnym krokom, tou správnou nohou a tým správnym tempom preto, aby ste nezačali bežať príliš rýchlo, pretože život je beh na dlhé trate a všetko, čo chcete dosiahnuť, nepríde samo a nepríde hneď. Takže budete musieť makať pomaly, sústavne a dlhodobo. Želám vám, nech sa vám darí, nech na sebe makáte, nech sa zlepšujete, nech sa rozvíjate. Nech vás nikto nezastaví, nech máte telo ako delo, nech nie jete vepšoknedlo zelo a nech robíte, čo vás baví. Práve vtedy vás nikto nezastaví. Ja sa teším na tento rok, mám kopec plánov. Rok 2017 bol pre mňa výborný, veľa som sa naučil, veľa vecí som musel pochopiť. Ale teším sa, lebo sa mi stali same dobré veci a verím, že rok 2018 bude o to lepší. O všetky tieto informácie, o všetky tieto veci, ktoré som sa naučil, ktoré som pochopil, o ktoré som múdrejší. Chcem makať na videách, na sebe, na všetkom, čo robím, takže sa budeme určite vidieť. A to je asi všetko. Majte sa krásne, makajte, robte, čo vás baví. To už som hovoril. A vtedy budete šťastní a celý svet bude krásny. Takže ešte raz, všetko dobré do nového roku. A vidíme sa aj v roku 2018. Vždy som veril, že svoj osud drží každý vo vlastných rukách. Využite začiatok roka na to, aby ste si určili smer, ktorým sa chcete vybrať a každý deň urobte niečo preto, aby ste sa dostali tam, kde chcete byť. Občas sa vám pripletú pod nohy prekážky, občas budete tou prekážkou sami sebe, vlastne vy, ale keď vždy znovu pôjdete za svojim cieľom, budete sa mu približovať. Nie je isté, že vždy sa vám podarí dosiahnuť všetko, čo chcete, ale keď sa hneď vzdáte, je isté, že nikdy nič nedosiahnete. Buďte opatrní. Veľa ľudí začína nový rok s novou energiou a entuziasmom, ale to im nevydrží až do konca. Hovorí sa, že najťažšie je začať. Ja si to nemyslím. Najťažšie je vydržať. Želám vám, nech vydržíte, aj keď sa bude zdať, že vaša snaha je márna. Po každej búrke vyjde slnko, na to pamätajte. Nech vás nikto nezastaví.